Stále som mal v hlave, napíš knihu, akú by si si ty sám chcel prečítať. A tak som ju napísal. Divný svet roku 2020 síce mojej kreativite moc neprospieval, ale ja som písal a potom prepisoval, upravoval, dopisoval. Bracho, ja nemám recept na overnight success, lenže ja by som ani nechcel. Viem totiž, že ak ťa milujú, bomba. Ak ťa nenávidia, väčšinou tiež. Ak ťa nikto nerieši, prúser. Polarizovať je super. Ani táto kniha nie je pre každého. Našťastie. Vieš, už 15 rokov sa venujem budovaniu brandov. Live is porno, Forbidden Taste, Forbidden Spot, InSpeed, Dramatics, predtým Red Bull. Práve do knihy Forbidden som dal koncepty, ktoré fungujú, ale aj nefungujú mne samému. Či už ide o kreativitu a marketing, budovanie brandov a komunít, vlastný biznis či lifehacking. Zároveň som oslovil top fotografov, ktorí k jednotlivým kapitolám spravili super fotky. No tá kniha je easy read, vieš, to prečíta za 2-3 hoďky, ale kľudne sa k tomu môžeš vracať aj pár rokov. Mal som sen vydať knihu do svojej 30-ky. Vďaka Bohu som to nestihol. Odtedy som sa totiž posunul aj pošmykol minimálne tak 100-krát. Po ceste som prišiel na viacero trikov a konceptov, ktoré mi v živote aj v podnikaní fungujú. Vytvoril som si svet, ktorý ma baví žiť aj tvoriť. A rozhodol som sa to dať celé na papier. Pomôžte mi knihu vydať. Vychádza pod crowdfundingovým vydavateľstvom Ezopo a súčasne vyjde v češtine aj v slovenčine. Môžete si ju kúpiť už teraz na webe a samozrejme kľudne kúpte kópiu aj niekomu, komu by sa mohla hodiť. A mimochodom, toto je titulka. Vidíme sa v mojom Forbidden svete.